Takže jo ľudia, ja vás vítam v ďalšieho videa. A dneska tu máme ďalší opening. Vydám asi na YouTube obidva, lebo ten minulý som nestihol zastrihať. Takže máme tu krásne 66 vecí, ako aj 66 brawlerov. Takže zaujímavé. A ešte pred točením tohto videa mi padla star powerka, ale zabudol som na koho. No, dobre, to nevadí. A za mňa sa môžeme pustiť do openingu. Mám tu celý Brawl Pass. Mám tu ešte 5 startupov pripravených, tak za mňa by sme mohli začať. Podľa mňa by sme mali začať s týmito takýmito vecami, že ako piny, blingy a coiny. Lebo toto není také, koľko tie pluska, fú, to je veľmi dobré. Piny. A mne sa mega páčia napríklad, že tuto napríklad na 8 máte 30 gemov proste. 30 gemov hneď. Minule som mal 280 gemov pred otvorením a potom som mal 330, takže za mňa sa to vyplatí. Aha, powerpointy a ešte pluskové, takže toto podľa mňa sa oplatí, tento Brawl Pass Plus, ale to hovorím vždycky, takže aspoň mne to vyhovuje. Ďalších 20 gemov, to je na 18, čiže dokopy skoro 30. Aha, takže trošku máme plné, veľa blingov máme, no. Takže možno na konci videa si kúpime nejaký skin. Tento spray, ten sa mi páči, no. OK, aj vlastne toto nemôžeme. 1000 powerpointov, áno. To si unlockneme medzi poslednými. Aha, vlastne. A furt na to zabudnem, dobre, takže ďalších 20 gemikov. 282 gemov. Toto je niečo nenormálne. Dobre, ďalší piník. Pin. Aha, ďalších 20 gemov. Dobre. No a tuto máme 30 gemov na pohodu. 20, 30. Už máme 332 gemov a to som mal na začiatku videa. 222 som mal toto gemov, áno. Dobre, ďalšie coiny sa mi bude hodiť dosť. Playerikona, za mňa dosť pekná. 1000 coinov. A tu je ten skin, áno. Skin. A tu máme potom star dropíky. Ešte tie blingy, čo mi ostali. No, kde začneme? Môžeme ísť z začiatku. Kredity pekne na krowa sa mi budú hodiť. Ďalšie kredity. Ešte tieto kredity, už máme 1000 kredity, 100 kredity, tu je ten skin, áno, kredity, ďalšie a ďalšie, dobre, takže získali sme celkom dosť kreditov a teraz si myslím, že by sme si mohli otvoriť star dropíky. Tieto normálne, samozrejme. Super. Super. 30 kreditov, OK. Super. Tu je ten legendary, ktorý si nechám nakoniec.
tu mám ešte týchto 5. Epic, okej. To sa mi nikdy nestalo, asi raz sa mi to možno stalo, že akože mi padne z Epic Stardropu skin. Toto som vážne nečakal. Takže to dobre. Super. Takže ja som za to rád, akože za každý skin. Rare. A20 blingov, okej. No. S čím začať? Asi si povyberám tieto skiny pluskové. Na šelinku moju. Shell Dancer Iris, okej. A ešte k tomu pin. Ja to bolo aj na tom kitovi. Mne sa asi najviac páči. Tento posledný. OK. Dneska máme 4 skiny. To... A ešte player icona k tomu. Je tu aj Timeless. Jak sa to volá? Title, áno. Title som vždycky zabudol na to. No a ja by som si... Asi otvoríme ten Legendary Stardrop. Lebo tu budeme mať zaručeného Brawlera asi, čiže Brawler nakoniec sa dá povedať. A možno aj tuto môže byť Brawler. Takže poďme na to Legendary Stardrop. Let's go. Poď. Akože vážne. Star Powerka z Legendary. Som dneska dostal 2 Star Powerky z Legendary Stardropu. Dobre, takže... Počkať, ja sa pozriem, koľko mám na Crowla. Tých 1000 by mi asi nevyšlo, tak nech už máme všetky epiky. Tak by som asi zobral tú B. Takže let's go. Máme aspoň jedného Brawlera. A je to B. Takže máme všetkých epic Brawlerov, za čo som mega rád. Konečne, no. A ja si myslím, že by sme ešte mohli ísť kúpiť nejaký skin. Máme 7000 blingov. Čiže... ja si vyberiem nejaký skin a uvidíme. Takže som sa rozhodol pre tohto Bunnygroma. Keďže je Veľká noc, tak by sme mohli kúpiť niečo s Veľkou nocou. Easter Grom. Let's go. Takže máme aj skin kúpený. Ešte nám ostáva 4293 blingov, ešte tu mám nejaké samozrejme. Takže ja si myslím, že z tohto videa by to mohlo byť všetko. No a ďalšie videa. Čau, čau, čau.